Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť a chcel by som spraviť reklamu dvom e-shopom, kde predávajú rybárske potreby, nástrahy a podobné veci pre rybolov. Vlastne budú tu dva e-shopy, Livefish a Paris, ktoré vám chcem odporúčiť. Odkazy si nájdete pod videom. Ale teraz treba ten odkaz kopírovať, zamodliť a skopírovať, lebo už sa nedá na tie odkazy klikať, keďže mi vypli funkciu, teda YouTube mi už vlastne zablokoval funkciu pridávania odkazov pod video, tak už to není modré, ale čierne, nedá sa na to kliknúť, tak treba to skopírovať. Ja aj tak z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto na strhové rybičky alebo posilovace na dravce nedá, neposle. A 11. novembra budem mať meniny. Budú kalendári mena Andrej, Ondrej a Andreas. Ale ja aj tak neoslavujem ani nič nedostanem. Z Livefishu mi odpísali, ale nemôžem si nič objednať, keďže nemám peniaze. A neviem, v decembri či mi zvýšia, čo dostávam peniazný príspevok o 100 euro. Dôchodky sa majú zvyšovať, ale ja dôchodok nepoberám. Ale mi nikto za videa neplatí. Chcem vám odporúčiť tieto dva e-shopy, Livefish a Paris. Všetko nájdete pod videom, vrátane informácií, v texte v popise. Ale odkaz treba zamodliť a skopírovať, lebo kliknúť sa už nedá na to. Tak odporúčam skopírovať, alebo dať názov do Google, Livefish alebo Paris. Vygoogliť sa dá všetko. Majú tu všelijaké veci, čo sa týka celoviek, lamp, batérií, háčikov, členov, lodiek, elektromotorov, krabičky, boxy, krmné programy a podobné veci. A mňa nikto zadarmo nič neposle, ani k meninám. Všetci si so mňa len srandu robia a robia mi zle. Mám iba problémy, čo sa týka natáčania videí a podobne. Majú tu aj takéto kvalitné veci na oblečenie, ako sú bundy, zimné a takéto veci. Ponožky, baranice, funkčné oblečenie pre rybárov. Tuto majú takýto posilovač Powerbite, ktorý som mal od Livefish. Tuto je veľmi dobrý posilovač na šťuku. Mne sa už na šťuku minul, ale zadarmo mi nikto nedá. A tieto rybičky by som chcel. Dipované súsené rybičky. Nikto mi to nedá, alebo nekúpi, neobjedná, nezaplatí. Teraz mám problém vlastne chytiť rybičky vo vajnoroch. Párkrát sa mi podarilo chytiť pár beličiek, ale nemal som ani záber. Je to vlastne súsená a následne nalozená rybička v úspešnom dipe. Predátor, ktorý je veľmi zaujímavou a aromatickou nástrahou pre lov zubácov. Veľkosť je 6 až 10 cm, veterinárne schválené. Tak vám veľo odporúčam, ale mne to nikto zadarmo nedá. Tuto sú druhé rybičky v dipe. Tieto sú menšie. Tieto majú veľkosť 5 až 8 cm. A doba účinku dipu je až 24 hodín. Tak vám odporúčam z prvého e-shopu Livefish, ktorý si nájdete pod videom, v popise, v texte. Ten odkaz, link alebo odkaz s kontaktnými údajmi treba zamodliť a skopírovať. Alebo dať do Google názov Livefish, Livefish. Je tu veľa zaujímavých vecí. Máte tu aj musky na muskárenie, woblery, na vláčenie. Tak vám veľa odporúčam. Livefish. Toto je tiež veľmi dobrý posilovač.
tiež by ma veľmi potešil, no nikto mi ho nekúpi, nedá. Ale vrelo odporúčam, fakt je spoľahlivý. Keď som ho ja mal, tak som chytil zo pár štúk. Dve pekné, prvá mala 73 cm a druhá, tá bola väčšia. To bola moja najväčšia štúka, čo som chytil vo Vajnovskom jazere, 80 cm. Potom som chytil už len také malé 57-ky, 58-ky, čo nemali mieru rovnú. Má to 30 ml, tento posilovac, tiež veľmi dobrý. Ja teraz používam Carbzoom. Už tam nič nemám, už som to zriedil s vodou. Už tam bolo len na dne a mi to troška primrzlo, tak som tam nalial trocha vody a som to s vodou rozriedil. Ešte je to ako cítiť, ale už tam toho veľa nemám. Neviem, kedy sa teraz dostanem na ryby do Vajnor. Tak vám veľa odporúčam Lifefish. Aj keď zadarmo mi nič nedajú, neposlú, ani mi nikto nič nekúpi, neobjedná k meninám, ktoré budem mať teraz 30. novembra, 30.11. Ale odporúčam. A ďalej ako druhý e-shop, ktorý vám chcem odporúčiť, sa volá Paris, Paris.sk. Odkaz treba zamodliť a skopírovať, aj odkaz s kontaktnými údajmi. Majú tu tiež veľmi zaujímavé veci, čo sa týka prútov, navijakov, nástrah a podobných vecí. Zľavy až do 10%. Máte tu aj stany. Nepremokavé prádlo. Oblečenie, stoličky rybárske. Takéto krásne tričko s kaprom. Penazenku. Takúto plisovú rybu. Tuto máte celovky, rybárske členy, bižutéria, to je oblečenie, privlačové nástrahy. Tuto sú vianočné darčeky. Tuto máte nástrahy. E-shopu Paris, Paris.sk. Aj tak zadarmo mi nic nedajú. Tuto máte dipy, bolstery a cesta. Pelety, boilies. Ja by som veľmi chcel nejaké posilovace na dravce. Na sumca, na štuku, na zubáca. To majú tiež tie MIGBITES posilovace. To vám môžem veľa odporúčiť. Tuto máte ostries, pstruh, zubat, šťuka. Aby som veľmi chcel na zubáca a na šťuku ešte. Zubáca som ešte nikdy nechytil vo Vajnoroch, iba šťuky. A sumca tiež ne. Ale ja aj tak z týchto videí nič nemám. Tiež tu majú aj tie rybičky. Dipované, súsené. Potom majú posilovať na sumca. Black Cat posilnovať v spreji 100 ml. Happy Calaver, Stinky Calamaris, Monster Crab. Na sumca. A takéto niečo by som veľmi chcel. Na menení ja nič nedostávam, tuto sú tie rybičky nástrahové susené. Ktoré vám môžem tiež odporúčiť.
Všetko si nájdete pod videom. Ten odkazy treba skopírovať, tak ako hovorím, keďže mi už zastavili tú funkciu pridávania odkazov pod video. Tuto máte Amour Special niečo. Špeciálne nástrahy na Amoura. To je tiež veľmi dobrá vec. Len teraz kapre sa ťažko chytajú na malom jazere vo Vajnoroch. Keďže je plitká voda, kde je jazero prepojené, tak a napúšťali len na veľké, na dvojku. A tam teraz nedokážu preplávať tie kapre cez plitkú vodu. Sa boja vraj, tak aj sused chodí chytať na veľké. Bere si údice a chodí na veľké. Tak aj na malom chytám len dravce. Bo to mám vlastne jazero hneď pred záhradou. A v záhrade môžem vlastne hrabať lištie a robiť vlastne nejaké veci. A údice môžem mať nahodené. Mám problém s rybičkami nástrahovými. Tuto máte nástrahové rybičky. Jedni sú veľkosť 6x10 a ich tam 5 kusov. A druhé sú menšie, tých je 10 kusov. Týchto je 5 kusov. A majú 6x10 cm. Toto sú tie menšie, M-kové. Tieto majú od 5 do 8 cm. Tak vám veľa odporúčam. Ešte tento druhý rybársky e-shop, Paris.sk. Takže obidva e-shopy, Livefish, Livefish a Paris.sk nájdete pod videom. Livefish, Livefish.sk a Paris, Paris.sk. Ten odkazy treba skopírovať, zamodliť, skopírovať alebo napísať názov do Google. Paris alebo Livefish. Tam vám to už Google vygoogli. Tak to by asi bolo všetko. A poteším ma teda každé zhľadnutie. A ďakujem vám za každý odber, komentár. Tak vám prajem všetko dobré. Nech sa vám darí lepšie než mne. A držte sa. Ahojte, čaute, majte sa pekne a ďakujem.